Ahojte všetci, volám sa Amanda Lamošová a bola som výmenná študentka v Košiciach skoro 19 rokov predtým. To bol veľmi, veľmi dobrý rok pre mňa, ale jazyk bol trošku ťažký pre mňa. Tak študovala som veľa, ale ešte stále išla som do mesta s kamarátmi a mala som najlepšie spolužiaci v škole. Tak bola som taká šťastná, že mohla som byť výmenná študentka, lebo som sa stretnula s mojím manželom a už máme 3 deti. Tak teraz bývame na Floride a som fotografka, ale skoro pôjdeme späť do Košic, lebo chceme, aby naše deti mohli ísť do školy na Slovensku tiež. Tak veľmi sa teším na Slovensku a dúfam, že váš rok bude taký dobrý ako môj. Niekedy to môže byť ťažké, ale viem, že to bude úžasný rok a dúfam, že váš rok bude taký dobrý, ako ja som mala. Tak veľa šťastia.